Keď odštartujú preteky o tvoju budúcnosť, so stajňou Strednej priemyselnej školy dopravnej v Trnave vyrazíš z poprednej pozície. Dopravácky monopost vždy fičí s dobou a tak sa o náskok nemusíš báť. Stačí, keď sa kvalifikuješ. Vyfasuješ perfektný tím, skúsených navigátorov a svoje schopnosti budeš trénovať celé 4 sezóny v tých najlepších podmienkach. Ktorý post v tíme obsadíš, záleží iba na tebe. U nás nájdeš všetko, čo na výhru v rally Malý Rím svet budeš potrebovať. Na pohár konštruktérov môžeš trénovať v našich profi labákoch. Zatiahni tie správne skrutky a môžeš to dotiahnuť naozaj ďaleko. Kľúčom k úspechu je poctivá prax a tá tvojim predchodcom už zo pár pohárov priniesla. Šampióni však nemusia sedieť iba za volantom a sledovať trať z kokpitu. U nás sedia aj za monitormi a sledujú, ako ich rýchle prsty víťazia na IT trati. A čo tak zapliesť trošku šifier medzi koľajnice a nenechať sa vykoľajiť, keď sa ozve haló? Prepínam. S nami sa vo svete nestratíš, ani keď sa vydáš na dráhu sieťových technológií. A ako dostať vozidlo do cieľa bez meškania a nezísť pritom z trasy? Stačí, keď sa budeš držať plánu, logicky premýšľať a v správnom čase vyťahneš tú správnu stratégiu. Nemaj strach, aj tento balík zručností si so sebou môžeš odviesť do sveta, keď u nás naskočíš do odboru logistiky a podnikania v doprave. Občas bude treba okrem výhier spočítať aj iné numerá. Jeden skvelý tím plus 4 roky na testovacej dráhe krát nekonečné množstvo poznatkov ti dá vzorec na šťastný štart. V živote budeš musieť rátať so všeličím, no naša dopravná akadémia ťa naučí počítať s úspechom aj manažovať tím, ktorý za ním stojí. V útrobách našej školy je vždy rušno ako na pretekárskej dráhe, veď celé 4 roky hráme o veľkú cenu. Občas sa síce budú ručičky na tachometri zdvíhať pomalšie, no občas to dáš z 0 na 100 za pár sekúnd a budeš prvý v pitstope. S tímovými kolegami zahreješ gumy v našej telocvični alebo dáš motor na voľnobeh v našich chillout zónach. Tvoj čas ti budeme poctivo merať a dáme pozor, aby si nestratil smer ani hlavu, až kým dorazíš k prvej zlatej, teda zelenej. Pohľad zo štartovacej čiary je vraj jeden z najkrajších. Máš pred sebou kľukatú budúcnosť. No pri pohľade do spätného zrkadla zostane jazda pod vlajkou Trnavskej dopravnej navždy najlepšou v živote.